Dobré ráno, bratia a sestry, drahí prítomní. Som veľmi rád, že dnes ráno môžem byť medzi vami a ja. A Sergej ma poprosil, či by som mohol viesť aj tieto bohoslužby dnes. Tak chcel by som prečítať žalm Dávidov, jeden žalm, 138. žalm na úvod. A potom by sme pokračovali aj do chvál spoločne. Dávid hovorí nasledovne. Ďakujem ti z celého srdca a pred božstvami ťa ospevujem. Vrhám sa na tvár pred tvojim svätým chrámom a oslavujem tvoje meno pre tvoje milosrdenstvo a vernosť, lebo si nadovšetko zvelebil svoje meno a svoje slovo. Keď som volal k tebe, odpovedal si mi, dodal si mi odvahu a posilnil si ma. Budú ti ďakovať, Hospodin, všetci králi zeme, keď vypočujú slová tvojich úst. Budú ospevovať Hospodinove cesty, lebo veľká je Hospodinova sláva. Hospodin je na výsostiach a predsa hľadí na poníženého. Pyšného však zďaleka pozná. Aj keď som v súžení, ty ma zachováš pri živote, ruku vystieraš proti hnevu mojich nepriateľov. Tvoja pravica ma zachráni. Hospodin dokončí svoj zámer so mnou. Hospodin, tvoje milosrdenstvo trvá na veky. Neopúšťaj dielo svojich rúk. A tak ako aj žalmista hovorí a vyznáva, že Hospodin dokončí svoj zámer so mnou, tak aj my môžeme vyznávať to isté, že Hospodin dokončí svoj zámer s nami. A tak, Pane, ja ti ďakujem toto ráno a ďakujem ti za to, že my sme mohli uveriť a že sme mohli prijať, Pane Ježišu, tvoju obeť ako obeť za naše hriechy. Ďakujem ti za odpustenie našich hriechov, Pane Ježišu. Ďakujem ti za to, že ty si ten veľký Boh nad všetkým. Že ty si ten, ktorý máš autoritu nad každou chorobou, nad všetkým tlakom našej duše, nášho ducha. Ty si ten, ktorý máš autoritu nad všetkým. My sa chceme kláňať Tebe, Pane Ježišu. My chceme vyvyšovať Tvoje meno, chceme ťa oslavovať aj toto ráno spoločne ako Tvoj ľud. Chceme prehlasovať, že Ty si našim kráľom, že Ty si našim pánom, Pane Ježišu. Ty si zomrel za naše hriechy, prelial si svoju krv, dobrovoľne, Pane, si išiel na kríž a obetoval si sám seba za nás, aby sme my mohli mať nový život. Ďakujeme Ti za to, Pane Ježišu. Chválime ťa. Amen. Tak nás chcem pozvať k tomu, aby tam, kde sme, tam, kde sa nachádzame v momentálnej situácii, v čomkoľvek sa nachádzame, aby sme vyvyšovali meno Ježiš, aby sme mu ďakovali za to, že on to, čo začal v našich životoch, on dokončí. A v prvom rade sme vďační pánovi Ježišovi za jeho obeť. Za kríž tvoj, za cenu krvi preliatej, splatil si môj dlh, môj hriech, v láske prišiel k nám, večný život mám. Ďakujem za tvojich vzácnych rúk. Ty si môj hriech očistil, prijal si ma. Ďakujem, že máš ma rád. Hoden je náš Pán. Jemu patrí trón. Zomrel za nás.
nezvládne nám. Buď vyvýšený, Ježiš, Syn Boží. Viem, ten klinec bol môj vlastný hriech. Hoden je náš Pán. Hoden je náš Pán. Ďakujem za kríž tvoj, za cenu krvi pre Platil si môj dlh, môj hriech, v láske prišiel k nám, večný život mám. Ďakujem za náruč, za dotyk tvojich vzácných rúk. Ty si môj hriech očistil, prijal si ma, ďakujem, že máš ma rád. Hoden je náš Pán, jemu patrí trón. Najdrahší syn zomrel za nás a dnes vládne nám. Buď vyvýšený, Ježiš, Syn Boží. Viem, ten klinec bol môj vlastný hriech. Hoden je náš Pán. Jemu patrí trón. Najdrahší syn zomrel za nás a dnes vládne nám. Buď vyvýšený, Ježiš, Syn Boží. Viem, ten klinec bol môj vlastný hriech. Hoden je náš Pán. Hoden je náš Pán. Hoden je náš Pán. Hoden je náš Pán. Vesmírom znie z mŕtvych vstálom pieseň chvál. On krásny je, kto sa jemu vír na veky bude stáť, na veky bude stáť. Raz bará všetkým je mi on.
spievať chcem. O zmrtvých stálom pieseň chvál, ktorý raz zmrel, aby s Bohom zmieril nás. Na veky bude stáť raz baránkový trón. Oh, kolená skláňam rád a všetkým je Ty si pre nás všetkým. Chceme, Páne, to vyznávať a nielen vyznávať. Chceme žiť, Páne, naše životy. A Tvoje srdce chceme mať, Páne. Chceme mať Tvoj pohľad na nás, na ľudí, na okolo, Páne, na naše životy. Ďakujem Ti za to, že Ty si tu, pretože Ty si povedal, že budeš s nami až do konca vekov. A tam, kde, Páne, sa schádza Tvoj ľud a kde ťa oslavuje, je napísané, že Ty prebývaš na chválach svojho ľudu. Pane, a my ťa vyvyšujeme v tejto chvíli a očakávame Teba a Tvoje slovo. Padáme na svoju tvár pred Tebou, o Ježiš, tá milosť je a večná láska pred Tebou, o Ježiš, Ty si svätý, svätý, svätý.
potvorná moc v krvi tej, v krvi tej. Je tu moc, moc, víťaziaca moc v krvi Ježišom preliatej. Ak túžiš od hriechu slobodný byť, tak v krvi je moc, v krvi je moc. Nad všetkým zlým môžeš vždy svíťaziť, veď na veky v krvi je moc. Je tu moc, moc, divotvorná moc, krvi tej, krvi tej. Je tu moc, moc, víťaziaca moc, krvi Ježišom preliatej. Ak túžiš zanechať pýchu a hnev, tak v krvi je moc, v krvi je moc. Čistotu života kríž zjavuje, veď na veky v krvi je moc. Je tu moc, moc, divotvorná moc, krvi tej, krvi tej. Je tu moc, moc, víťaziaca moc, krvi Ježišom preliatej. Ak túžiš čistejší byť ako sneh, tak v krvi je moc, v krvi je moc. Viac nehľad späť, ani nehľadaj hriech, veď na veky v krvi je moc. Je tu moc, moc, divotvorná moc, v krvi tej, v krvi tej. Je tu moc, moc, víťaziaca moc, v krvi Ježišom preliatej. Ak túžiš do služby Bohu sa dať, tak v krvi je moc, v krvi je moc. Každý deň úprimnú chválu mu vzdať, veď na veky v krvi je moc. Je tu moc, moc, divotvorná moc, v krvi tej, v krvi tej. Je tu moc, moc, víťaziaca moc, v krvi Ježišom. Je tu moc, je tu moc, moc, divotvorná moc, v krvi tej, v krvi tej. Je tu moc, moc, víťaziaca moc, v krvi Ježišom preliatej. Haleluja. Očakávame Teba, Pane Ježišu. Dnes Tvoj ľud čaká, že prídeš opäť na zem. Čakáme službou, pardon. Dnes Tvoj ľud čaká, že prídeš opäť na zem, čakáme s túžbou na nový Jeruzalém. A Tvoju radosť nevezme nikto od nás, radosť večnú daroval si nám. Dnes Tvoj ľud čaká, že prídeš opäť na zem, čakáme s túžbou na nový Jeruzalém. A Tvoju radosť nevezme nikto od nás, radosť večnú daroval si nám. La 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 la. Radosť večnú daroval si nám. Slávne, predivné je dielo Tvoje večné. Múci stvoriteľ, len Ty si svätý. Sám si spravodlivo učinil všetko pre nás.
Kto by sa teba nebal, kto by ťa neslávil, veď len ty sám si svätý, ty len sám. Všetky kráľovstvá raz chváliť budú teba, lebo veľká je tvoja sláva. Haleluja, haleluja, o haleluja, amen. Dnes tvoj ľud čaká, že prídeš opäť na zem. Čakáme s túžbou na nový Jeruzalém a tvoju radosť nevezme nikto od nás. Radosť večnú daroval si nám. Dnes tvoj ľud čaká, že prídeš opäť na zem. Čakáme s túžbou na nový Jeruzalém a tvoju radosť nevezme nikto od nás. Radosť večnú daroval si nám. La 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 la. Radosť večnú daroval si nám. Radosť večnú daroval si nám. Haleluja, Pane Ježišu. Ty si nám dal radosť a tvoja radosť je našou silou, Pane, a my chceme prebývať a zotrvávať v tebe a v tvojej radosti a v očakávaní na to, čo ty si sľúbil, že sa naplní, isto sa naplní, Pane, tvoje slovo. Chválime ťa, Pane. Amen. Pokoj Bože, bratia a sestry. A my sa teším, že môžeme dneska byť medzi vami. Môžem vás poprosiť, aby ste sa otočili jeden k druhému, podať ruku, alebo poslať takto rukom nejaký signál, nech to pán požehná, sestrička, nech to pán požehná bratu. Som rád, že ano, tu prišiel na toto mesto. Haleluja. Sláva ti, Pane. Viete, cez elektronický tašku je posolať pozdrave, to oveľa lepšie, keď sa tak otočíme a usmieme na svojho brata, sestrička. Tak ako dnes som videl brata Dušana. Kde je brat Dušan Barkoci? Aleluja, taká radosť, keď som videl brata Dušana. Veľmi sa teším, že si medzi nami dnes. Možno už si bol minulýkrát, tu si bol, ale ja som ho prvýkrát uvidíme brata z Nesvat, z manželku aj ostatní, ktorí ste tu, všetky vás vítame. Mene Pána Ježiša Krista, ktorí ste možno po prvýkrát, to je Samko, ne? Samko a z jeho manželku, nevidím ich tu. Tu sú niekde. No, oni sú tu medzi nami, ich vítame. Aj vy, ktorí možno po prvýkrát ste tu. Je tu niekto po prvýkrát, ktorý je? Všetky vás vítam, mene Ježiša Krista, aby som nikoho neprepustil a zabudol. Buďte požehnaní, dobre ste si zvolili, že ste prišli na toto mesto, kde sa káže Božie slovo, kde uctievame spoločne Pána. A je to veľká radosť. Bratia a sestry, ak máte Bibliu v svojich rukách, alebo môžete pozrieť aj elektronicky, budeme dneska hovoriť na tému Cirkev, ktorá obratí svet hore nohami. To je téma. A budeme čítať text Skutky 17. kapitola 1. až 9. verš. Z úcty k Božiemu slovo prosím vás, vy, ktorí môžete, aby ste vstali. Budeme čítať Skutky 17. kapitola 1. až 9. verš. Skutky 17. kapitola 1. až 9. verš. Vy budete pozrieť ekumenický preklad a ja budem čítať rohačkový preklad, ale sú podobné tieto slova. Takže takto hovorí Božie slovo. A precestujúc Amfipolis a Apolóniu prišli do Tesaloniky, kde bola synagoga Židov. A Pavel podľa svojich obyčajov vošiel k ním. A po tri soboty hovoril s nimi v písem. Otvoral ich a predkladal, že Kristus musel trpieť a vstáť z mŕtvych. A že toto je Kristus Ježiš, ktorého vám ja zvestujem. A niektorí z nich uverili,
a boli losom Božím pridelení Pavlovi a Silasovi i bohobojných Grékov, veľké množstvo i popredných žien nemali počet. Ale neveriaci Židia, zapálení súd závistou, pribrali si niekoľko po trchu sa potulujúcich zlých mužov, zohnali zástup a pobúrili mesto a urobiac útok na dom Jazonov, hľadali ich vyviesť pred ľud. A keď ich nenašli, vliekli Jazona a niektorých bratov k načelníkom mesta, kričali: Títo, ktorí búria celý svet, prišli aj sem. Iných prekladoch hovorí, ktorí obratili svet. V originále obratili svet hore nohami. Dobre? Prišli aj sem, 7. verš. A Jazon ich prijal. A títo všetci robia proti naredeným cisára, hovoriac, že je iný kráľom Ježiš. A poborili zástup i načelníkov mesta, ktorí to počuli. Ale keď dostali od Jazona a od ostatných záruku, prepustili ich. Potiaľ to z Božieho slova ešte sa pomodlíme. Bože náš, my ti ďakujeme, že tieto slova sú ducha pravda. A my chceme aj dnešného dňa, Pane, počuť hlas Svätého Ducha. Chceme počuť Tvoje slovo, Pane, hovor svojej cirkvi. Ďakujeme Ti, že Ty ešte stále hovoríš, Bože, aj počas tejto pandémie, tejto krízovej situácie. Ďakujeme Ti, že Ty si nezatvoril svoje ústa, nezatvoril svoje oči. Ty pozor, Pane, sa prechádzaš ako v zjavení Jánovo medzi tých 7 zborov, a Pane, aj v dnešných zboroch, všade po celom svete, aj tu si prechádzaš medzi nami. My chceme prežiť Tvoju prítomnosť. Pane, my ďakujeme Ti, že Ty držaš tých 7 hviezd, anjelov, všetkých týchto 7 zborov. Pane, aj Ty držíš vedenie tohto zbora, že si medzi nami dneska. Prosíme to o Tvoje požehnanie, Pane, oveľa viac ako čakáme. Pane, o moc Ducha Svätého, mene Ježíša Krista. Amen. Nech sa páči, môžete si sadnúť. Milí bratia a sestry, ako som povedal, budem hovoriť na tému cirkev, ktorá obratí svet hore nohami. V Skutky 17. kapitole vidíme, ako apoštoli prišli do Tesaloniky, Berej a Aten. A prosím režiu o obraz, aby sme videli. Takže svet, ktorý je obratený hore nohami. Dále. V Skutky 17. kapitole vidíme, ako Pavel a Silas prišli do Tesaloniky, Berea a Aten. Každé mesto reagovalo inak. V Tesaloniky odporovali Božím slovom. Boli tí, ktorí prijali, ale boli tí, ktorí odporovali, a to boli neveriaci Židia, ktorí urobili, našli zloch ľudí na cestách a zbúrili veľký dáv ľudí proti apoštolov. V Bereji prijali Božie slovo, ale pozerali, či to je v súlade so zákona, ktorý mali Židia v synagogách. Takže prijali tam Božie slovo. V Atenách sa Božím slovom vysmievali. Dnes, keď kážeme evanjelium, môžeme očakávať podobné reakcie. Niektorí sa budú vysmievať, niektorí budú prijať a niektorí budú odporovať. Ale aj tak cirkev netreba prestať kázať evanjelium. Apoštol Pavel tiež v rôznych mestách bolo proti rečenie, čiže ľudia neprijali, chceli ich prenasledovali, chceli ich zabiť, ale oni aj tak neprestali. Ušli z týchto mestách, ale pokračovali zvestovať evanjelium. A myslím, že toto je niečo, čo Duch Svätý chce učiť i nás ako cirkev, ako jednotlivci v rôzne obdobie, dobre alebo zle, neprestať kázať evanjelium. Mesto Tesaloniky, by som chcel ukázať ďalší obraz. To je mesto Tesaloniky, ďalší obraz. Vidíte, kde je Tesalonika, Berea a kde je Atena. Mesto Tesaloniky bolo založené okolo roku 315 pred narodenie Pána Ježíša Krista v blízkosti mesta Terma. A Kassander, generál Alexandra Veľkého, postavil mesto Tesaloniky. Mesto bolo pomenované po Kassanderovej manželke, a ona bola Alexandrova nevlastná sestra, Salonika. Terma, Salonika, Tesalonika. A ona bola dcera Filipa II. Macedonského. Čiže mesto malo najlepší prístav v Egejskom mori,
ako vidíte. A v roku 146 pred Kristom sa Tesaloniki stal hlavným mestom rímske provincie Macedónie. Aby Rím spravoval a chránil svoju vzdialenú ríšu, prosím, ďalší obraz, vybudovala rímska ríša sieť vojenské cesty. Toto je jedna z nich, ale boli mnohé. Tak ako dneska sa vybudujú autostrady, v tom čase to bolo tak v úvodzovka nejaká autostrada. Cesta, ktorá z Ríma išla prámo do Byzantium, alebo dnešný Istanbul. Táto cestička, ktorú vidíte na mape, sa volá Via Ignatia. Ona spájala Malú Áziu s Jadranským morom a Rímom. A v Tesaloniki mohli sa dostať do Egejského mora. Rovnako ako ostatné hlavné rímske cesty, táto cesta bola od 5 do 6 metrov široká a dĺžka tejto cesty bolo 1125 kilometrov, čiže menej ako 1200 kilometrov. Mal som príležitosť spoločnosť s niekoľkými kazateľmi absolvovať túto trasu. Čiže my sme neboli v Ríme a necestovali sme lodom, ale začali sme z Durres, to je v Albánsko, na samé Jonsko alebo Jadransko more. A tak sme išli tou cestou až do Istanbulu. A cestom, ako sme išli v tých rôznych mestách, sme kázali evanjelium. To je zážitok, ktorý nikdy nezabudom, bratia a sestry. A moje srdce bolo poznačené alebo dotknuté, keď sme prechádzali tou cestou do Istanbulu. A chcel by som povedať, že táto cesta bola vydláždená veľkými poligonálnymi kamenmi, doskami. Ďalší obraz. Aby ste videli, ako to vyzerá tá cesta. Vidíte, to je v Albánsku. Pozostatky z tejto cesty. Ďalší obraz. No to je tak úzka, keď prechádzalo cez mestách. Ale to sú tie kamenné dosky, ktoré... A môžete si predstaviť 1200 kilometrov zhruba, menej ako 1200 kilometrov, koľko vojaci ako mravce pracovali, aby vybudovali tú cestu. Vtedy nemali tú techniku, ako my máme dnes. A neviem, koľko roboty, otroci tam, prepáčte, otrokov pracovali, koľko vojakov na túto cestu pracovali, ale keby ste čítali viac informácie, nájdete určite, ale to je, my sme sa divili, keď sme chodili tým smerom od Albánska do Istanbulu. Dnes Tesalonika, myslím, že týmto aj končíme s obrazmi. Máme ďalšiu nejaký obraz, ale vyzerá, s týmto končíme. Dobre, dnešná Tesalonika je druhé najväčšie miesto moderného Grécka a dôležitý námorný prístav. Vzdialenosť od Filipis až do Tesalonika, lebo tam cestovali apoštolovia, neboli vlaky, neboli auta, bolo skrubo 3, možno do 5 dní pešo. Možno mali i nejakú iné zvieratko zo sebou, ale proste takto cestovali apoštolovia. A to je 160 kilometrov zhruba z Filipis do Tesalonike. Niektorí z vás ste boli na tú moju cestu, balkánsku cestu, keď sme išli s mladými z rôznych zborov na Balkáne kazať evanjelium. Tam sme boli vo Filipis, videli sme mesto, kde Lydia bola pokrstená, popri rieke Lydia a ostatní ženy, ako sa modlili a Pavel tam kázal evanjelium. A čo myslíte, koľko miliónov má Tesaloniki? Niektorí z vás možno ste boli, zhruba tých 3 miliónov obyvateľov dneska má Tesalonika. Pavel prišiel v Tesalonike zhruba v roku 50, niektorí hovoria 49, možno niektorí si dovolia 51, není to najpodstatnejšie, ale zhruba prišiel v roku 50 po narodenie Pána Ježiša Krista. A jeden z obľúbených momentov v knihe Skutkov je ten šestý veršo, ktorý sme čítali a povedal som, že rôzne preklady je to slovo, že apoštolovia prišli v Tesalonike a množstvo ľudia uverili a množstvo ľudia sa aj postavili proti tomu, čo kázal apoštol Pavel a boli obžalovaní. Židia neveriaci hovorili negatívne slovo apoštolom, že vy ste otočili, obratili tento celý svet hore nohami. To pre nich bolo negatívne niečo, čo osočovali, napadali apoštolov, ale pre cirkev to bolo niečo pozitívne. Pár ľudí, malý počet ľudí, dokázali tento celý svet
otočiť hore nohami. Sláva Pánovi. Je to možné? To vidíme, že je možné. A zároveň by bolo dobre čítať 1. Tesaloničanom 1. kapitola aj 2. kapitola s tento textom, 17. kapitola Skutky, pretože uvidíte, že skutočne tam prišlo veľké obracenie. Mnohí ľudia sa obratili k Bohu. Ten 9. verš, môžeme čítať aj od 6. verš. Ako prišlo evanjelium v Tesalonike? Moc Svätého Ducha sa tam prejavilo. A ľudia boli skutočne obratení. Nasledovali svojich učiteľov, apoštolov. A na konci videli, že najlepšie vzor nie sú apoštolov, ale Pán Ježiš Kristus. O tom nám hovorí 1. Tesalonických, 1. kapitola, 2. kapitola. Čiže Pavel a Silas sú obvinení z toho, že obratili svet hore nohami. Ich služba radikálne menila krajinu, ich časti sveta. A šírila sa, evanjelium sa šírila ako požar, ako oheň po celej Macedónii. To čítame v 1. liste Tesalonické, 1. kapitola. Hovorí, od vás evanjelium sa rozšírilo všade. Netreba nám nikto o tom hovoriť. Všade, až po Achaji išlo evanjelium. Tesalonický zbor sa skutočne stal misijným zborom, ktorý šíril evanjelium aj na sever. Pretože v krajine, ktorej ja prichádzam, v Severné Macedónsku, máme mesto Stoby, kde bol aj tam zbor, ktorý bol založený ďaká bratom a sestrom Tesalonike, ktorí išli všade a hlásali evanjelium. Čiže ich služba bola veľmi mocná. A dovolte, aby som aj to povedal, bratia a sestry, že tento prevrat prinesol kto? Pavel a Silas neboli niečo zvláštni ľudia. Pavel síce mal vzdelanie a Silas tiež bol jeden líder zo zboru v Jeruzaleme. Ale neboli niečo zvláštni ľudia. Oni prišli so svojím tímom a vidíme veľkú zmenu, ktorá prišla v Tesalonike, v Bereje, aj v Atenách. Veľký prevrat prišiel v týchto mestách. Čo bolo tajomstvo takéto veľké zmeny? Moc Svätého Ducha. Pretože keď si čítate prvý list Tesalonický, tej prvé kapitole, hovorí, my sme vám kázali moc Svätého Ducha. Moc Svätého Ducha sa ukázal. Prišlo uzdravenie, vyháňali démonov. Proste mnohé iné veci sa tam dejalo. Čiže prišli do územia, kde nepriateľ tam vládol. Moc evanjelia je to tajomstvo. Oni neišli svojou mocou. Neboli to ich vysoké slova, ktoré používali, ich vzdelanie. Ale boli plní Svätého Ducha. A v moci Svätého Ducha kázali. A Duch Svätý je ten, ktorý otváral srdca. Tak, ako otvoril Lidie, aby porozumela to, čo kázali apoštolovia. A po druhá, moc evanjelia. Preto apoštol Pavel v Rímanom, tej 1. kapitole 16. verš hovorí, ja sa nechambím evanjelium, pretože je moc. To bola jeho skúsenosť. On videl, ako ľudí sa obracajú, keď ľudia počúvali to posolstvo evanjelium. Posolstvo evanjelium bolo moc a zmenilo rôzne kultúry, rôzne pozadia ľudí, ktorí mali národnosti. Aj tam v Tesalonike boli nielen Židia, boli Grékov, boli Macedončania, boli Vlasi, Vlachov a iné národnosti. A títo ľudia, ženy, muži, deti, evanjelium má moc premeniť ľudí. A preto môžem aj dnešného dňa tvrdiť, že v Nové Zámky, áno, sú rôzne národnosti. A v tomto zbore máme rôzne národnosti. Ale evanjelium nemá hranici, môže dosiahnuť každú jednu národnosť. Je dôležité začať tam, pretože mnohí z vás, ktorí ste dnes tu, ste praví ako Pavel a Silas. Amen? Laikov boli tí, ktorí z Jeruzalem išli do Antiochie, založili zbor v Antiochie. Laici išli do Samárie, kázali evanjelium. A prišlo veľké prebudzenie v Samárie. A preto cirkev, to není sú len vodcovia. Cirkev sme my všetci, ty a ja. My sme cirkev. A táto cirkev má moc evanjelia. Má moc Svätého Ducha a môže obratiť tento svet, aby išiel správnou cestou. A teraz prvý taký, to bol taký úvod.
Ale prvá vec je, potrebuje tento svet obratenie? Potreboval Tesalonike, aby sa obratili správnou cestou? Potrebovali. Tento svet, bratia a sestry, ide zlým smerom. Cesto zachynutia. Preto všetko to, čo vidíme v tomto svete, je prevrátené, je to skázené. Nejde dobrým smerom. Je to pluralistický, tento svet žije s vlastnou kultúrou. My žijeme teraz tu na Slovensku, aj po západnej Európe, v Amerike, v Austrálii, ten pluralistický svet. Každý má svoju pravdu. Nehovor mi, že ty máš pravdu, ja mám svoju pravdu, tí druhí majú svoju pravdu. Každý má svoju pravdu, postmodernizmu. Má veľký vplyv na Európanov. Pretože v Atenách boli všelijaké filozofie, aj dneska je tá populárna filozofia. Ja mám svoju pravdu. Pamätám sa, keď som bol na jedno mesto a kázal som evanjelium, bola tam jedna pani, ktorá verila postmodernizme, hovorí, pán Cekov, ja mám svoju pravdu, vy hovoríte, áno. Hovorím, dobre, tak povedz, odkiaľ som ja. Hovorí, vaše prezvisko Cekov, vyzerá, že vy ste z Ruska. Neni som z Ruska. Tak ste Bulhar, ani Bulhar nie som. A tretíkrát hovoria, možno z tej balkánske krajine niektoré, áno. Tak hovorím, čo je pravda teraz? Som Rus, Bulhar, alebo Balkanec, čo som? Existuje tri pravdy? Aha, potom začala sa zastávať. Hovorím, je jedna pravda, odkiaľ som ja. A viete, aj v tomto svete sú všelijaké pravde, všelijaké systémy boli, či to komunistický, či sme teraz demokracie systém. Všetky tie systémy a kráľovstva, ktoré boli minulosti, pominuli. A tento svet, systémy a všelijaké teórie, ktoré boli, pominujú sa. Ale jedna vec, ktorá sa nikde nemení, a to je posolstvo Evanjelia. Aleluja. Preto, bratia a sestry, je aktuálne dneska kázať to Evanjelium. Kázať Božie slovo. Pretože vždy je aktuálne, vždy preukazuje moc. Môžeš dôverovať Evanjelium. Ako apoštolovia, dovolte, aby som sa dotkol teraz na tej druhej dôležité otázke. Ako apoštolovia obrateli svet hore nohami? Oni videli niečo v Tesalonike. Zaujímavé, že apoštolovia, keď videli v týchto mestách, niečo videli. Môžete si pozrieť v tej prvej kapitole Tesalonický. Prečítam jeden verš, aby ste videli, čo videli apoštolovia v Tesalonike. 9. verš hovorí, 1. Tesalonický 1.9. Lebo oni sami zvestujú o nás, aký bol náš príchod k vám. A ako ste sa obratili od model k Bohu. Model. Čiže občania v Tesalonike čo? Čo robili? Modlili sa, mali všelijaké modly. Aj dneska my v Európe uctievame stovky a tisícky rôzny moderní modly. Neživého Boha, ale iné veci uctievame. Aj vtedy Tesalonika bola časť Európy. Európa potrebovala počuť evanjelium, aby bola premenená. Aj dnes Európa, Slovensko, ktorý sme, žijeme v demokracii a tá demokracia nás nenaplňa. Pretože my myslíme, keď sme v silnej Európe, máme bezpečnú armádu a máme veľa financie, to nás održí. A teraz vidíte, ako sa tento svet trase. Ekonomia páda dole. Ľudia žijú v strach. Mnohé rozvody prichádzajú. Toto není bezpečnosť. Lídia to pochopila, preto Boh otvoril jej srdce, aby sa, ktorá bola úspešná podnikatelka, mala svoj krásny dom, mala služobníkov, a mohla si povedať, ja som bezpečná, ja mám dobrú budúcnosť. Nie, ona vedela, že toto je dočasná vec. Hľadala večnú istotu. A to je to, čo Európa potrebuje, čo je potrebuje aj Slovensko. Otočiť sa z tej cesty, ktorá ide nedobrým smerom a nenaplne nás. Musí sa Európa znovu obratiť. A evanjelium je to, ktorý môže zmeniť nás. Mnohí ľudia sa chcú zmeniť. A si myslia, že svoju voľu vedia zmeniť svoj život. Ale človek sa nevie zmeniť znútra. Len evanjelium. Len Svätý Duch je moc, ktorá môže
nás usvedčiť, ktoré nás povzbudí, aby sme sa zmenili, aby sme prichádzali Bohu. Oni pozorovali kultúru. A keď si pozrite 17. kapitola, 16. verš, keď prišli do Aten, a kým ich Pavel čakal v Atenách, roznecoval sa v ňom jeho duch. Bol rozpálený jeho duch. Prečo? Keď videl, že je mesto plné modiel. Aj v Atenách tiež ľudia uctevali všelijakých bohov. Všelijaké modly. A jeho duch bol zapálený, keď to videl. A čakal, aby sa ostatní apoštolovia vrátili z Tesalonike, z Bereje. Aby počul, čo sa stalo s tým zborom. Či nepriateľ úplne zničil tú cirkev v Tesalonike. Ale vrátili sa, potešili apoštol Pavel, že tá mladá cirkev, ktorá bola niekoľko týždňov, možno mesec, alebo viac ako mesec, mesec a pol, dva, ešte stála pevne, napriek tých všetkých prenasledovania, keď nepriateľ začal útočiť, táto cirkev ešte stále bola pevná. Pavel sa prechádzal mestom Atenia, pozoroval kultúru. Pravdepodobne sa tam aj modlil, o tom nečítame, ale určite sa modlil, keď kráčal po trhoviskách a po meste. Keď pozoroval kultúru, videl toľko zlomenosti a hriechu v týchto mestách. Máme také oči my ako apoštolov, bratia, sestry. Alebo pozeráme len vnútre tej mestnosti tu. My sa vidíme, dobre sa vidíme. Či vidíme vonku, vidíme tento stratený svet. Jedna z vecí, čo nás pohne dopredu, aby sme boli cirkev, ktorá obráca tento svet hore nohami, je cirkev, ktorá vidí. Nesmieme byť ako ten kňaz a levit, ktorí videli človeka polomrtvý na cestách. Alebo ako ten dobrý Samaritán, ktorý mal otvorené oči a videl človeka v núdze a pomohol mu. Ošetril ho. Cirkev potrebuje mať otvorené oči a pozerať na ľudí tak, ako Kristus vidí. Stratení ľudí. Oni videli niečo. A apoštol Pavel mal víziu. Tá vízia bola daleko siahla. A preto chcel, aby cirkev mala viac než len miestnu víziu. Boh chce, bratia a sestry, aby sme boli cirkev s víziou pre svet, pre tento hynúci svet. Mali by sme sa dostať do našeho mesta, potom do okresu a do ostatných častí štátu a celej krajiny a do sveta. Boh chce nás povolať, aby sme išli do sveta, aby sme vysielali misionárov, podporovali misiu. Pavel bol v Tesalonike iba 3 týždne a za ten čas založil zbor. Haleluja, je to možné. Nemôžeme sa vychovárať a hovoriť, že to není možné, pretože vidíme, že to je možné. Zopár ľudí, plný Svätého Ducha, plný Evanjelia, zmenili svet v Tesalonike. A keď si čítame v Efeze, podobná vec sa stalo. V Jeruzaleme, celý Jeruzalem bol plný tohto učenia. Haleluja. Je to možné. A takýto príklady dneska nachádzame po celom svete. Ale aj tu sa môže stať. Není Boh viny. My, ľudí, potrebujeme sa zmeniť. Boh je ten istý, stály istý Boh. Áno, apoštol Pavel začal s malou skupinou veriacich, čo je dokazom toho, že to netrvá veľa roky. Princíp, preto je potrebno len niekoľko oddaných veriacich, ktorí sú ochotní niečo zmeniť. Preto potrebujeme ochotu. Ľudia, ktorí budú odovzdáni tomu, aby sa takéto veci stali. Nepotrebujeme veľký počet, ale skupinu ľudí. Preto potrebujeme zdravé spoločenstvo, zdravú cirkev. Existujú 3 veľmi praktické veci, ktoré Pavel a Silas robili, aby zmenili tento svet hore nohami. Dovolte, aby sme ich popozerali teraz s Božou pomocou. Prvá vec, čo by sme videli, je skutočné, aby sa kázalo evanjelium. Apoštol Pavel zvestoval evanjelium. To je napísané v 2. veršíku. Pavel podľa svojho zvyku vošiel medzi nich
a po 3 soboty rozprával sa s nimi o písmach. Čiže tam vidíme, že ako Pavel kázal evanjelium. Niekoľko spôsobom Pavel kázal evanjelium. Prvá vec je, rozprával sa s ľuďmi. V gréčtine hovorí dialog. Robil dialog. Nielen, že on hovoril, ale pýtal sa otázky a ľudia sa pýtali jeho otázky. Takže bol dialog, bol to rozhovor, tak to by sme povedali. Aby sme vedeli, že či ľudia chápujú to, čo apoštol Pavel hovoril, tak dovolil, aby sa ho pýtali otázky. A on im vysvetloval evanjelium, on sa rozprával s nimi. A my preto potrebujeme, ako jednotlivci, ne aby ľudia počuli jedného, ktorý jedným smerom káže, ale my trebame ísť a rozprávať sa s ľuďmi. Pavel 3 týždne v synagóga sa rozprával so Židom a všetky tí, ktorí boli tam prítomní. Hovoril, bolo to rozhovor, bolo to dialog, ako kázal on evanjelium. A preto je potrebné aj my, kdekoľvek pracujeme, kdekoľvek cestujeme, s akým ľuďom sa stretávame, aby sme sa rozprávali, aby to bol rozhovor dvomi smermi. Tam a spätky, aby oni sa nás pýtali. Áno. Neprevrátili tento svet hore nohami, pretože boli vyniekujúcimi kazateľmi. Oni boli normálni ľudia, ako ty a ja. A rozprávali sa s ľuďmi. Mali rozhovory. Druhá vec je, okrem toho, že sa s ľuďmi rozprávali, oni hovorili ľuďom, kdekoľvek sa stretávali. Na uliciach, či to v synagóge, na trchovisko, všade viedli rozhovor s ľuďmi. A preto, aby sme došikovali ľudí tu, v zbore, my musíme všade s ľuďmi sa rozprávať. Tu ťažko prídu zrazu ľudí, ale tam, kdekoľvek sa my nachádzame, na autobusovej stanici, alebo na železničkej stanici, alebo tam na pracovisko, v reštaurácie, a kdekoľvek sme môžeme sa tam stretávať s ľuďmi a rozprávať sa. Svet vidí, ako sa v mnohých cirkvách dnes ukazuje tá správna reprezentácia Ježiša. Je Kristus, je evanjelium zvestovaná tak, ako sa má zvestovať? Koľko cirkvi dneska zvestujú jasne Ježiša Krista? Koľko cirkvi dneska jasno zvestujú, čo je evanjelium? Preto je potrebné, bratia a sestry, aby zbor bol pripravený. Aby jednotlivci v cirkvi boli pripravení, aby vedeli, čo je evanjelium. Aké posolstvo my zvestujeme, aby to posolstvo bolo jasné. Vidíte, eunuch cestoval, čítal, ale nerozumel. Potreboval niekto, ktorý rozumie Božie slovo. Potreboval, aby sa stretol s človekom, ktorý jasne mu ukázal cesta spasenia. A keď prišiel Filip a eunuchovi vysvetlil mu písmo, to bolo to rozhovor. To nebolo jedným smerom, že on kázal evanjelium jemu. Ale to bol rozhovor, vysvetľoval mu, možno mal otázky viac. A on mu to vysvetlil. A on uveril. A prišla radikálna zmena v živote eunucha. Apoštol Pavel reprezentoval, čiže kázal evanjelium veľmi jasne. Pretože rozumiel, čo je toto posolstvo. Stretol sa s Ježišom Kristom. A preto veľakrát, keď kážem o evangelizácii, hovorím, že čo je evanjelium? Evanjelium je ukázať chladným ľuďom, kde môže nájsť chleb. Alebo to, čo vidieš na tvár Ježiša Krista, povieš inému. To bolo prípad Samaritánke. A apostol Pavel sa stretol s Ježišom a to prineslo veľkú zmenu v jeho živote. A kázal Ježiša Krista jasne. A chceme, aby ľudia boli obratení, musíme pozdvihnúť Ježiša Krista viditeľne, tak ako v starej zmluvi Mojžiš pozdvihol medený chád, aby každý ho mohol vidieť. A ľudia, keď sa pozerali na ten medený chád vierom, oni boli uzdravovaní. Viete, a naša úloha není, aby sme my ľudia zachránili, aby sme my ľudia uzdravili. Ježiš je ten, ktorý uzdravuje. My sme ako tí 4 ľudia, muži, ktorí nesli porazeného človeka Ježišovi Kriste. To je naša viera, to je naša akcia, to je náš sucit, zlomené srdce, ktoré potrebujeme mať. Ale keď ich privádzame ľudí Ježišovi, on je ten, ktorý ich uzdravuje. On je ten, ktorý im odpustí hriechy. On je, ktorý zmení ľudí. A my naša úloha, aby Ježiš bol pozdvihnutý. Ne my, ne ako církev, ale Ježiša pozdvihnutý.
aby sa o jemu kázalo. On bol v stredu bodu a preto apoštolovia kázali o jeho smrti na kríže Golgote. Ako on bol mučený, ako on stál z mŕtvych. Jasne prezentoval evanjelium a ľudia, keď sa toto videli, jasne, Ježíša Krista, tak boli uzdravovaní, boli zachránení a Ježíš menil ich životov. A to je to, čo potrebujeme aj dneska. Evanjelium nie je len pre neveriacich ľudí, to je v prvom rade pre nich, ale aj pre nás, ktorí my dlhodobnejšie nasledujeme Ježíša Krista. Musíme si vždycky pripomínať našu minulosť, kde sme my boli bez Ježíša Krista, ako sme uctievali svojich bohov, svoje modly a ako sme sa obratili z modle tomu živému Bohu. Skutky 17. kapitola. Pavel ukázal spasiteľa pri jeho uctievaní. Videl, že Boží deň má byť v dome Božom ľude a študovať Božie slovo. V týchto dňoch sa židovské náboženstvo stalo mŕtvou vierou. Aj dneska máme mnohé takéto cirkvi, ktorí propagujú len náboženstvo. Len nasledovať nejakú doktrinu, len nasledovať nejaké pravidla. A ľudia nemajú živý vzťah s Bohom. Stretávame sa s takýmito ľuďmi každý deň. Apoštol Pavel zvestoval vzťah s Ježišom Kristom. Nie nejaké pravidla, nie nejaké náboženstvo. On hovoril o Ježišovi Kristovi, že človek potrebuje sa stretnúť s Ježišom. Áno, židovské náboženstvo bolo mŕtve. Tak ako som aj spomenul, levit a kňaz boli náboženskí, ale nič nemohli pomôcť človekom, ktorý bol v núdze. Len ten dobrý Samaritán, ktorý ho pozvihol, ktorý ho ošetril a privedol ho na mesto, kde by ľudia ešte potom dali sa starali o nemu. A toto je tá skutočná viera na vzťah s Bohom, ktorý máme, ktoré nás nenechá, aby sme len robili nejaké veci len so zvykom, ale skutočne s vierou. Tretia vec, čo robil apoštol Pavel, keď kázal evanjelium v Tesalonike, nielen, že sa rozprával, nielen, že kázal o Kristovi, ale používal argumenty, dokazy zo starej zmluvy, že Kristus je skutočný Mesiáš, skutočný král, pre koho ho obvinovali. Áno, on aj vysvetloval, čo je evanjelium, aby ich oči boli otvorené, ale používal argumenty, on potvrdzoval to evanjelium. A preto v Bere ľudia preverovali, čo je to, čo ten Pavel kázal Ježišovi Kristu, že on je Mesiáš. Preveroval, on používal starozákonné argumenty, dokazy. A tá posledná vec, ktorú vidíme, je skutočne, on volal ľudí k spaseniu, aby sa obratili, aby opustili modly, aby opustili svoj hrešný život. Bratia, sestry, my máme pozývať ľudí, aby sa obratili, aby nasledovali Ježiša Krista. Evanjelium môže zmeniť človeka. A ľudia reagovali na výzvu, ktorú dával apoštol Pavel a Silas. No viete, v tomto texte vidíme aj to, že apostol Pavel bol dobrý stratég. Išiel v mestách, neišiel malé dedinkám. Prečo išiel v mestách? Lebo v mestách, z dedinách ľudia išli nakupovať veci, predávať veci. A všelijaké národnosti ľudia prichádzali do veľkých mestách. Preto apostol Pavel si zvolil, mal dobrú stratégiu, išiel tam, kde ryby boli, nie, aby ryby prichádzali k nemu, ale on išiel tam, kde sú stratení ľudia. Išiel do synagóga, kde množstvo ľudí prichádzalo. Išiel do mesta, na trhoviskách, kázal Božie slovo. Veľmi dobrý stratég. Išiel v rôzne provincie, zvolil si strategické mesta, kde kázal evanjelium od Jeruzalema až po Lírium. Kázal evanjelium. A tam, kde ľudia vôbec nepočuli, neišiel kradnúť od druhých zborov členov, ale išiel tam, kde ľudia nikdy nepočuli pred tým evanjelium. Nikto tam nepracoval. Bol veľmi dobrý stratég. V synagógach mal svoj tím, nebol sám, lebo viete, sami neviete veľa vecí spraviť. Tam mal dobrých spolupracovníkov. A tam v jeho tíme, podľa novozákonných teológov, sú 45 ľudí mal, aj ženy, aj muži, aj lekárov. Aj podnikatelia stáli
za apoštola Pavla, aby tá služba skutočne bola naplnená, aby vznikli nové zbory, aby evanjelium bolo kázané. My potrebujeme, bratia a sestry, aby cirkev, ktorá robí misiu, potrebujeme ne ľudí, ktorí pošleme, potrebujeme financie, potrebujeme modlitby. A tí ľudia, keď budú zakladať zbory a ľudia sa obracujú, potrebujú ďalšiu pomoc. Ale viete, preto potrebujeme, aby všetky sme vstúpili do tú prácu. A zakladali zbory, pretože ľudia nemôžu byť sami. Potrebujú telo, potrebujú budovanie. Preto zakladali nové zbory. A mali učeníkov. A to je niečo, čo nám chýba v našich cirkvách dneska. Učeníkov. Ľudí, ktorí chcú sa učiť. Ľudí, ktorí chcú obetovať svoj čas. Ľudí, ktorí skutočne chcú dať do praxi to, čo sa naučili. A chcú iným ľuďom hovoriť to, čo sa naučili. To je učeník. Ľudia, ktorí sú zodpovední svojim mentorom, svojim učiteľom. A nejako mnohí zbory dneska vo svete, ktorí idú len, aby vypočuli niečo a vracajú sa domov a neni sú zodpovední z toho, čo počuli. Neformujú svoj život a nechcú odovzdávať iným ľuďom to, čo Boh robí, hovorí do ich životov. A ustanovili im starších vodcovia, lebo Boh vede svoje deti a aj svojich učeníkov skrze mentorov, starších vodcov. To je stratégia, ktorú apoštol Pavel robil. A preto je my potrebné, bratia a sestry. A chceme, aby sme bola cirkev, ktorá obráca svet, v ktorom my žijeme hore nohami. Potrebujeme mať to videnie, otvorené oči, viziu, ktorý mal apoštol Pavel. Nelen lokálnu viziu, trošku aj širšiu viziu. Potrebujeme, bratia a sestry, aby sme kázali evanjelium, aby Ježiš Kristus bol pozdvihnutý. A to v moci Svätého Ducha máme kázať. Pretože moc Svätého Ducha a moc evanjelia premení človeka. Ne my, ne naše slova, ne naše programy, ale to, čo Svätý Duch robí a jeho slovo. To bude meniť ľudí. A potrebujeme nejakú si stratégiu zvoliť. Takú stratégiu, ktorú Duch Svätý nám ukáže ako vedeniu zbora. Pohneme svoje hlavy, budeme sa modliť. Otče nebeský, ďakujeme Ti, že Tvoje slovo sa nezmenilo. Ty si ten istý, Pane, včera, dnes a na veky. Ďakujeme Ti, Pane, že svet, v ktorom žil aj v okolitých mestách, práve za to, že evanjelium má moc, práve za to, že Duch Svätý je tá moc, ktorý otváral ľudské srdca, menil ľudské srdca, Pane, my chceme aj dnešného dňa v Nových Zámkoch a okolitých mestách, Pane, aby Tvoja cirkev zmenila tento svet, Pane, ktorý ide zlou cestou, a ktorý je skazený a potrebuje veľa soli. Preto tento svet, ktorý žije vo tme a úcteva všelijakých modlárstva, Pane, aj tu je Halloween, sa blíži a keď ľudia uctevajú všelijak satana, mnohých rôznych duchov, Pane, aby Tvoja cirkev mohla skutočne byť svetlo, aby svetlo preukázalo svoju moc. Tma nemá právo na Tvoju cirkev. Dosť bolo oblakov, dosť bolo tmy. Chceme, aby svetlo preukázalo Tvoju moc, Bože. Ďakujeme Ti, že svetlo má väčšiu moc ako tmu. Pravda má väčšiu moc ako klamstvo. Láska má väčšiu moc, Pane, ako nenávist. Ďakujeme Ti, že život má väčšiu moc ako smrť. A Ty si ten život, Ty si tá cesta, Ty si tá pravda, Pane. My chceme aj dnešného dňa, aby si bol pozdvihnutý vysoko, Pane, aby každý, ktorý pozrie sa na Teba, aby bol uzdravený, aby bol spasený, Pane. Ďakujem Ti za moc Svätého Ducha, za moc evanjelia, ktorý si Ty, Kriste. O tom, Pane, chceme, aby Tvoja cirkev kázala jasné evanjelium, aby v moci Svätého Ducha kázala, Pane, aby ľudia sa obracali. Pane, ďakujeme Ti, že Ty si ten, ktorý potvrdzuješ. Ty si ten, ktorý obracáš ľudí. Chválime Ťa, vyvyšujeme Ťa, že aj my sme dneska ďaka Tebe, ďaka tomu, že sme počuli hlas evanjelia, Bože. Prosím Ťa, aby si Ty nás zmocnil ako cirkev, ako jednotlivci. Možno niektorí z nás, Pane, dnes ráno sa cíti takým prázdnym, ničožný, že nič nevie urobiť, Pane. A prosím, ak sú takéto ľudia, aby Ty si ich navštívil, Duchu Svätý, aby si ich zmocnil, aby videli, že oni sú ľudia ako Pavel a Silas,
a môžeme byť Tvoje ústa, Tvoje nohy, aby skrze Tvoje naše ruky sa stali Tvoje ruky, Bože, aby mnohí boli dotknutí, aby mnohí boli uzdravení, aby boli mnohí spasení. A kým sa modlím, ak ešte niekto z vás sa takto cítite, pozdvihnite svoje ruky, chcem sa modliť pre vás. Je to niekto dneska? Ďakujem. Je ešte niekto, ktorý sa cíti prázdny, ako keby si bol na púšti, ako keby si nemal síly a myslí si, že Boh ťa nemôže použiť. To sú klamstva. Boh ťa chce zmeniť, Boh ťa chce posilniť dnešného dňa. Ďakujem. Je ešte nejaká ruka. Pane, ďakujem ti za tí, ktorí pozdvihli svoje ruky. Prosím ťa, Pane, aby si ich zmocnil. Pane, aby prežívali Tvoju moc dnešného rána. Aby prežívali Tvoju silu, Pane, aby sa stali Tvoja ústa. Aby sme my ako cirkev, Pane, boli poslušní, nie neposlušní. Aby sme videli svet okolo nás Tvojimi očami, Pane. Aby sme boli použití od Teba, aby tento svet bol skutočne obratený smerom Tebe, Bože. Aby sme boli svetlo a soli tomuto svetu. Mocno mene Ježiš. Amen. Budeme spievať záverečnú pieseň, počas ktorej bude aj vykonaná dobrovoľná finančná zbierka. A tak, ako sme počuli aj tú výzvu, aby sme mali otvorené oči, aby sme videli, čo Pán chce, tak aj táto pieseň môže byť našim vyznaním. Otvor mi oči, Duchu Svätý, vidieť ťa túžime. Otvor mi oči, Duch Svätý, otvor mi oči, môj Pán, vidieť ťa túžim. Vidieť ťa túžim, otvor mi oči. Otvor mi oči, Duch Svätý, otvor mi oči, môj Pán, vidieť ťa túžim. Vidieť ťa tu, chcem vidieť Teba, chcem vidieť Teba vo mne rásť a žariť svetlo Tvojej slávy. Vylej svoju lásku a moc, ja spievam svätý, svätý, svätý. Otvor mi oči, otvor mi oči, Duch Svätý, otvor mi oči, môj Pán, vidieť ťa túžim. Vidieť ťa túžim, otvor mi oči. Otvor mi oči, Duch Svätý, otvor mi oči, môj Pán, vidieť ťa túžim. Vidieť ťa tu, chcem vidieť Teba, chcem vidieť Teba vo mne rásť a žiariť svetlo Tvojej slávy. Vylej svoju lásku a moc, ja spievam svätý svet, chcem vidieť Teba, chcem vidieť Teba vo mne rásť a žiariť svetlo Tvojej slávy. Vylej svoju lásku a moc, ja spievam svätý, svätý, svätý. Ty si svätý, svätý, svätý. Svätý, svätý, svätý. Svätý, svätý, svätý. Vidieť ťa si svätý, svätý, svätý. Svätý, svätý, svätý. Ty si svätý, svätý, svätý. Vidieť ťa túžim.
Skloneme svoje hlavy a budeme sa modliť. Oče nebeský, ďakujeme ti mene Ježiša Krista za túto zbierku, Pane, za tieto prostriedky, ktoré boli shromaždené, Pane. Chceme, aby mudro boli použité na budovanie Tvojej cirkvi, na šírenie Evanjelia. Ďakujeme ti, Pane, že si dneska tu prítomný na toto mesto, Pane. A tak požehnaj, Pane, každého jedného ochotného darcu, Pane. Ďakujeme ti za každé euro, ktoré bolo shromaždené, Pane. Nech to bude obet, ktorá bude Tebe, milá Bože. Ďakujeme ti. A prosíme ťa svojim Svätým Duchom, aby Ty si nás prevádzal po našich domoch. Ďakujem. Mocno mene Ježiš. Amen.